Imrich Béreš je ekonómom i choreografom. Už vyše 20 rokov patrí medzi top bankárov Slovenska. Vo voľných chvíľach vedie folklórny súbor Lipa. Vyskúšal si rolu pravej ruky prezidenta republiky i politickú kariéru ako poslanec v Národnej rade. Je najdlhšie úradujúcim šéfom bankového inštitútu na Slovensku a o jeho kvalitách svedčia aj mnohé ocenenia. V rokoch 2013 a 2014 to bola druhá priečka v rebríčku Bankár roka. Je filantropom, pomáha ako deťom, tak paralympionikom a podporuje rusínsku kultúru. Je príbuzným Andreja Hlinku. Smrť v očiach oprem sa! Ty pozerám na seba. Hop! Stíha ma! Pôsobil som v politike, folklóre a bankovníctve a každá z týchto záľub alebo povolaní je mojou láskou. Ale tá láska je v každom prípade iná. Každá mi dala do života niečo. Folklór mi dal do života disciplínu, zodpovednosť, cieľavedomosť, tvrdú prácu, čo je dobrý základ pre manažerský život. Politika ma naučila neveriť mnohým veciam a mnohým ľuďom, lebo v politike nemáte priateľov, máte len ľudí, ktorí sú ochotní s vami v nejakom časovom úseku spolupracovať a v princípe váš najväčší nepriateľ sedí po vašej pravej alebo ľavej ruke vo vlastnej strane. A čo sa týka banky, tak je to tiež láska k svojmu životnému smerovaniu a povolaniu. K folklóru som sa dostal úplnou náhodou. Bolo to po premiére Pacha Hybského zbojníka, kedy môj otec, tiež nebohý ako pán režisér Ťapák, sa spoločensky unavili a rozhodli sa, že svoje deti dajú do folklórneho súboru a obidvoch nás to chytilo. Tancovali sme vo folklórnom súbore Trávniček s výbornými pedagógmi a pripravovali sme sa na tanečnú dráhu do Lučnice, kde som išiel na konkurs ako 15-ročný a úspel som, v Lučnici som prežil pekné 2 roky v úžasnom kolektíve s výbornými tanečníkmi a potom, keď som mal 18 rokov, tak som sa ocitol vo folklórnom súbore Dimitrovec. Pán profesor Nosal ma poslal vytancovať, lebo bol som sama ruka, sama noha, sama kosť. Takže začal som tancovať v Dimitrovci a vlastne už nikdy do tej Lučnice som sa nevrátil, keď snaha bola, aby som sa vrátil. Ale nie som taký typ, ktorý by takýmto spôsobom menil dresy a preskakoval. No, s Imrom Berešom sme sa spoznali vďaka našim otcom. A pamätám si to presne, ako dnes, keď prišli obaja ku nám domov a viedli vášnivé debaty o umení, o medicíne. A vtedy Imrov otec hovorí, že mám syna, Imino je to, a že proste on tiež má rád folklór a že hrá na akordeón, učí sa teda. No tak sme sa dali dohromady a vlastne od tej doby sa nesie náš príbeh až dodnes a ten príbeh je skoro vždy popredkávaný folklórom, pretože sme spolu tancovali a tancovali sme veľmi dlho od chlapčenských rokov. Potom sme samozrejme boli v Lučnici spolu. Krásny čas samozrejme, bolo to veľmi tvrdé, tréningy boli proste neúprosné, ale my sme si to strašne užívali, pretože ten folklór, ako teraz to cítim a viem, ten folklór nás formoval aj po tej stránke ľudskej, aj po tej stránke fyzickej, dá sa povedať. Naša generácia, okrem toho, že musela byť zanietená a musela to aj vedieť, mala na tú dobu možnosti aj vycestovať na západ.
a do sveta. Ja som prešiel ku sveta ako tanečník za hlbokej totality, čo mi otvorilo oči. Videl som rôzne exotické krajiny, videl som, ako žijú ľudia, videl som, ako ten zlý kapitalizmus hnie. Takže bolo to pre mňa taká škola života. A naučilo ma to hlavne disciplíne, zodpovednosti, tímovému duchu. A vnímam prípravu manažéra aj cez folklórne oči. Vlastne ten kolektív, tímový duch tých ľudí vždycky nejakým spôsobom posunie dopredu. Nikdy som nechcel študovať ekonómiu a nikdy som nechcel mať nič spoločné s peniazmi. Len posluchol som rodičov a išiel som študovať ekonómiu. Môj sen bola choreografia ľudového tanca. Len rodičia povedali, že komediantom môžeš byť kedykoľvek, ale musíš sa niečo naučiť a musíš mať remeslo v rukách. Tak som ich posluchol. I keď proti svojej vôli, urobil som dobre. A keď som skončil vlastne ekonómiu, tak potom som popri zamestnaní študoval Vysokú školu muzických umení, choreografiu ľudového tanca u profesora Nosala. A zlom u mňa nastal z tej umeleckej duše na ekonomickú po revolúcii v 89. respektíve v roku 90. Moje posledné povolanie v umeleckej branži bolo choreograf Československého štátneho súboru piesni a tancov v Prahe, čo je obdoba českého sluku. No a začali štrngať kľúče na námestiach, tanečníci sa začali búriť, prestali tancovať. A vtedy nejak som intuitívne pochopil, že pri tejto zmene systému tá kultúra bude mať veľmi ťažký život a ťažké napredovanie. A začal som sa pozerať po iných nekultúrnych aktivitách. A vrátil som sa k ekonomike. Imra poznám dlhé roky. Ja by som ho možno charakterizovala štyrmi takými charakteristikami. Prvé je to odborník par excellence. Je to človek vecný, zásadový a akčný. Čiže je to aj osobnosť, ktorá aj navonok vystupuje veľmi odborne, veľmi vecne. A takisto sa vyjadruje k mnohým veciam, čo sa týkajú bankovníctva. Hovorí svoje názory, čiže veľmi otvorený, akčný človek. Som najstarší slúžiaci predseda predstavenstva v bankách na Slovensku. 12 rokov sedím na jednej stoličke. Prežil som už všeličo. Aj politický, aj akcionársky, aj zamestnanecký. Je to veľká škola života. 12 rokov je naozaj veľa. Priemerný vek bankára v Nemecku v predstavenstve v jeho funkcii je 2,5 roka. Za 2,5 roka mení svoju funkciu. Takže som vysoko nadsluhujúci Matuzalem v tomto prípade a snažím sa byť veľmi otvorený v komunikácii. Moji podriadení nikdy nemajú problémy povedať svoj názor. Otvorená komunikácia, presnosť, dochvíľnosť, systémová práca. Som spravodlivý a snažím sa ľudí motivovať nielen k lepším výkonom, ale hlavne k tomu, aby boli lepší ľudia. Čo si ja ešte u Imra oceňujem, je asi jeho ľudský rozmer. On je človek, a ja si takých ľudí veľmi vážim, ktorý nikdy nepovie, že niečo nejde. Vždy povie, počkaj, pozrieme sa, ako to urobíme. A podporuje ženy, ktoré sú úspešné. Čiže je jeden z tých, ktorý chce, aby tie manažerské pozície boli viac vybilancované, aby tie ženy motivovali ďalšie ženy. A to nie každý muž dokáže. Na druhej strane je vždy dobre oblečený.
Potrpí si na kultúru obliekania, potrpí si na kultúru bankára, lebo bankár aj svojim oblečením vyjadruje určitú konzervatívnosť, určitú charakteristiku tej profesie. A myslím, že keď sa na Imra pozriete, poviete, to je bankár. Peniaze mi dávajú istú slobodu, ale nie bezbrehu slobodu. Nepoužívam peniaze na to, aby som bol marnotratný. Nepotrebujem k životu ani helikoptéru, ani jachtu, ani domy na Azurovom pobreží. Ja som skôr takého šetrno-skromného charakteru. Pre mňa sú peniaze naozaj niečím, ktoré ma robia len slobodným. Ale to šťastie vám naozaj nedokážu priniesť. Kde sa asi neviem obládať, sú kravaty, ktorých mám niekoľko stoviek a vždy, keď vidím peknú kravatu, tak si ju kúpim. Môj život sa so mnou nikdy nemaznal. Na jednej strane vyzerá, že kariérne to prechádzka rúžovým sadom a na čo siahnem sa mi darí. Ale na druhej strane, tak ako každý človek, nesiem svoje bremeno na chrbte. Život je o stratách a nálezoch a ja som toho strátil v živote dosť. Strátil som ako 30-ročný manželku, ako takmer 50-ročný 22-ročného syna. Človek sa s takouto situáciou veľmi ťažko dokáže vyrovnať. Ako sa hovorí, rana sa zrastie, zacelí, ale tá jazva vždy zostane. A asi to tak malo byť. A nepýtam sa, prečo ani nehľadám odpoveď. Ja si myslím, že není hanbou padnúť, ale je hanbou nepokúsiť sa postaviť a bojovať ďalej a žiť pre iných, ktorí žijú aj pre nás. Zostali mi ešte dvaja synovia, ktorí jeden má 18 a druhý má 15. Mám z nich radosť. Žijem vo vzťahu s partnerkou. Dostal som sa cez jej dceru k vnukovi, ktorý má 4 roky. A je to nejak nový život, nová energia, nové svetlo a možno aj nový úsmev, ktorý prichádza na pery. Jeho životný príbeh je obrovskou inšpiráciou vo vzťahu využívania a manažovania času, pretože je to človek, ktorý pôsobil vo viacerých vrcholových funkciách. Je to človek, ktorý osobným príbehom je silnou motiváciou aj pre mnohých paralympionikov, pretože musel sa vysporiadať s mnohými ťažkosťami. Jedno z mojich motivačných môd znie, že nie okolnosti, ale reakcie na naše okolnosti. A Imro je toho naozaj príkladom, že nie okolnosť mení jeho život, ale reakcie, s ktorými sa vysporiadal počas svojho života. A navyše aktívne spolupracuje so Slovenským paralympijským výborom, pretože ako šéf nadácie Slovenského paralympijského výboru nám pomáha realizovať mnohé sny, ktoré ľudia so zdravotným znevýhodnením na Slovensku majú. Čo sa týka firmy, v ktorej pracujem a ktorú vediem, tak my máme presne rozdelený systém rozdeľovania pomoci, či už je to postihnutým deťom, sirotám, ktorým vždy posielame vianočné peniaze, ktorí sú naši klienti, či už investujeme nejaké finančné prostriedky do športu, vzdelania, charity, napríklad do Hniezda nádeje, do Dobrého anjela, do Hodiny deťom a podobne. Na čo sa týka mňa, tak ja spolupracujem s niektorými ľuďmi, ktorí sa zaoberajú pomocou chudobným rodinám a s nimi dosť úzko spolupracujem. A možno ešte jednu vec, a síce taký jeho pozitívny postoj k charite, pomoc tým, ktorí sú slabší. Vidíme ho na mnohých akciách, vidíme ho, že pomáha aj ako človek, aj ako inštitúcia práve tým, čo nemajú dosť. Čo ja si na ňom veľmi vážim a všímam si, hoci si myslím, že on si myslí, že nie, vie počúvať aj prostých ľudí, vie si z nich niečo zobrať, čo je rozumné. Hlupých jednoducho nepočúva.
a podporuje folklor rusínsky na východnom Slovensku, tam, kde je jednoducho malý národ rusínsky, a dokáže si vybrať z toho to najlepšie a rozmyslieť, že kde, ako môže pomôcť. My sme začali spolu robiť v Habure projekty, a to je drevaná cerkev v Habure, ktorá bola, je to jeden, pre nás to je veľmi významný projekt, ktorý, keď sa v prvopočiatku povedalo, že niečo také urobíme, tak to začali sa z nás zo mňa smiať a tak ďalej. On bol človekom, ktorý vyhol telefón a hovorí: počkajte, začneme robiť ten kostolík, poskladáme to nejako a urobíme. A do 3 rokov v Habure stala replika drevenej cerkvy, ktorá je v Hradci Králové. On bol jeden z tých ľudí, ktorý tú myšlienku kňaza Laborca, sochy kňaza Laborca v Habure podporoval. Časťou mojej povahy je ľuďom pomáhať. Viem, že nie som tak silný a tak bohatý, aby som dokážel vyriešiť všetky problémy sveta. Na to jednoducho nemám. Ale snažím sa aspoň v tom svojom okolí a vo svojom dosahu a vo svojich možnostiach vrácať životu to, čo mi ten život nadelil dobre. A cítim to tak, vychovali ma tak rodičia a vnímam to možno ako takú svoju cestu, ktorú musím prejsť. Keď sme boli v parlamente obaja, lebo sme robili v oblasti zahraničnej politiky, tak sme mali aj niekedy veľmi prudké a príkre spory. Ale to som si na ňo vážil, že aj toto sme si dokázali debatovať a dokonca aj ten spor, tá kultivovanú sporu, ktorá medzi nami bola, takže nás zblížila. Bolo by takýchto ľudí bolo viacej na Slovensku. Politika je o mnoho špinavšia ako bankový svet. Ekonomike, v bankovníctve, finančníctve platia síce tvrdé, ale platia pravidlá. V politike, čo platí večer, neplatí ráno, a tých, od ktorých to najmenej čakáte, vás dokážu v minúte predať a zarezať. Slovenské bankovníctvo je na rozdiel od iných krajín veľmi zdravé. Slovenskí bankári sú veľmi skúsení ľudia, ktorí nie sú ochotní riskovať do takej miery, aby priviedli banky do problémov. Slovenské bankovníctvo je štvrté najbezpečnejšie v rámci eurozóny. Pravdou je, že na Slovensku je ku podivu najvyššie daňové a odvodové zaťaženie v bankovom sektore v celej Európe. A nevidím dôvod, prečo sme tak kritizovaní, keď sme, neskromne povedané, taký stabilní a taký dobrý. Čo sa týka iných prvenstiev, okrem toho, že som najdlhšie slúžiaci predseda predstavenstva na slovenskom bankovom trhu, tak je to aj prvenstvo sekretariátu a protokolu prezidenta republiky, kde som sa stal vlastne prvým týmto riaditeľom sekretariátu a protokolu prezidenta Kováča, keď som mal 30 rokov. Bol to obrovský zážitok, ktorý trval 2 roky a to bolo moje prvé stretnutie s politikou ako takou. Slúžiť prvému mužovi štátu je veľmi náročné, lebo človek, ktorý vykonáva túto funkciu, tak je v službe 24 hodín. Prvá dole! Na petu! Do kríža na špicu! Do kríža na petu! Práca ma živí a folklór ma naplňa. V práci sa človek realizuje iným spôsobom. Tu človek pustí emócie, tu je človek viacej sám sebou, nestrojený, a robí to, čo vlastne robil od detstva. Robiť choreografiu nie je také jednoduché.
nejaký materiál, ktorý vzniká v dedinských folklórnych skupinách a ktorý sa prepracováva do choreografií, tak to je vlastne tá pridaná hodnota choreografa, to je ten kunšt, to umenie, ktoré sa treba naučiť, ale treba mať preto asi aj talent, lebo z kníh sa to naučiť nedá. Treba veľa študovať, treba veľa poznať, treba veľa trénovať a potom hlavne treba mať dobrý nápad. Okrem toho, že niekedy som viedol folklórny súbor Vajnoráčik, z ktorého vyšlo veľké množstvo tanečníkov, robil som pedagogov a teraz som taký dobrovoľný amatérsky pedagóg a choreograf, ktorý robí pre folklórny súbor Lipa. Folklór je určite láska na celý život a ani sa to nezmení. Mať Revenicu bol vždy môjim snom, ktorý som si, dá sa povedať, na také staršie kolena splnil. Všetko je tu z dreva, aj dokonca drevené rýne a okapy, ktoré sú samorasty. Tým, že som zaťažený na goralskú kultúru, tak som si nehal urobiť niekoľko drevených slov, napríklad týchto troch muzikantov. Od Jana Čapáka, ktorý znázorňuje otca, syna a vnuka v typických goralských krojoch a hudbe. Hovoril, že prišla ku nemu stará mama z Liptova. A ja som ju zbadal a proste som videl dobro v tvári. A Imro hovorí, že starka robí brinzové pyrohy, že jedol si brinzové pyrohy. Ja hovorím, nie, ešte som to nemal. Tak priniesla brinzový pyroh taký ako dlaň a hotové nebičko v papulke. A odvtedy vlastne sa stala tradícia, že v oravsko-turčianskej rodine ťapákov sa robili liptovské brinzové pyrohy. Súvislosť mňa a Hlinku je taká zvláštna. On bol kňazom, ja som niekedy kňazom chcel byť. On založil banku, ja som tiež bankár. On pôsobil v politike, ja som tiež pôsobil v politike. Je to taká rodinná história, kus rodinnej histórie. Hlinka bol veľmi prísny, občas prudký, veľmi svojský, tvrdohlavý, cieľavedomý. A riadil celú rodinu. On, keď niekto urobil v rámci rodiny nejaký prešľap, tak musel ísť na faru do Ružomberka k nemu na koberček a vypočul si svoje. Mnohým aj pomáhal, ale neznášal, keď niekto vybočil z jeho ponímania slušného života. Len sa budem učiť. Čo ma budú učiť? Oj, čo ma budú učiť? Popri tanci vždy išiel spev, lebo charakteristický prejav slovenského folklóru je spev. Čiže tanečník, či chce alebo nie, keď má aspoň trochu sluchu, tak začne aj spievať. A niekedy aj vážnejšie. Ja si myslím, že spievať neviem, ale spievam rád. A je pre mňa veľmi dôležité to, že občas mám možnosť zaspievať pri ľudovej muzike a niekedy zabudím aj do štúdia a čo to nahrám pre kamarátov, ktorí vydávajú CDčka. Ale vnímam to skôr ako taký spôsob recesie, ako nejakú vážnu zábavu. Golf je ako aj moja práca. Musím sa veľmi koncentrovať a v krátkych časových úsekoch. Čiže ono je to taký mozgový stretching. Na golfe sa vôbec nesnažím rozprávať o biznisových veciach a dokonca sám som dosť citlivý na to, keď niekto začne do mňa doslova do písmena klavírovať o obchode. Ja hrám golf preto, aby som si oddychol, aby som vyresetoval hlavu. Myslím si, že dosiahol som to v živote veľa. A z pohľadu niekoho som prežil možno až 3 životy, ktoré ma naozaj naplnili.
myslím, že je to tak správne. Pán Boh mi dal niečom viac, niečom menej. Uvidíme. Čakám stále na svoj najväčší úspech, ktorý neviem definovať, ale nejak to podvedome cítim, že ešte niečo v mojom živote príde, ktoré ma niekam posunie. Považujem ho za človeka, ktorý by so svojimi lídrovskými a manažerskými kvalitami dokázal viesť možno dokonca aj tento štát. Takže dávam Slovákom do pozornosti na budúceho prezidenta, pretože má nielen odborné kvality, jazykovo vybavený, ale má aj veľmi vysoké morálne kritéria, ktoré neprekročí, čo je veľmi vzácne. Je to jeden z veľmi mála top slovenských manažerov, špičkových, ktorí nahlas artikulujú svoje názory, aj tie, ktoré nie sú, povedzme, v línii s tým, čo hovorí mainstream. Má aj veľmi vážne životné skúsenosti, tie skúšky, čo mu život dal do cesty a zvládol ich, mám z neho pocit posilnený. Takže je to človek, ktorý je komplexný. Celý život som sa riadil intuíciou a vždy bola správna. Aj teraz mám takú intuíciu, že ešte nekončím a že niekde sa aj posuniem. Snažím sa žiť taký život, aby som sa každé ráno pozrel do zrkadla rovným pohľadom a nemusel sa sám pred sebou hanbiť. Je to moja životná filozofia. Chcem robiť ľudí okolo seba šťastnými a možno je to aj poslanie, prečo som na tento svet prišiel.